OK, čaute, ja som Gabo, budem natáčať Minecraft, budem natáčať ešte FIFA 13, budem natáčať Sims 2, ak sa mi podarí, budem robiť také rôzne let's play, možno aj vlogy by som robil potom neskôr. Teraz budem hrať multiplayer server Český Parán, český, som Slovák, ale tento sa mi najviac pozdieľa. Nie je to ako nejaké tie servery, kde iba ideš do dolu a hneď si tam naťažíš dia iba tak hneď, iba v dvoch veci. To nie je takto, to tu u nás není. Stačí iba na toto. Dnes vám to tu iba poukazujem zatiaľ. Ja vám toto poukazujem, toto si dovolím to vodu. Neviem prečo, ale vôbec mi nejde tá voda dať, aby mi to normálne stýkalo. Čo to ide za mnou? Či to sa mi rozzávieme? Čo je za mnou nepovieš ty? Počkať. Prečo sa mi iba zdá? Samozrejme na domovom mresku. Aby mi tam nikto nechodil. Budem hrávať aj mimo natáčania. Lebo toto hrávam v podstate tak. Keby ste hrávali tento Český Parán, vám sa tu macha. A budem toto dosťahovať z FIFA 13. Píšte do komentárov, za aký týmy som mal hrávať na FIFA 13. Teda či chcete aj tu Sims. Ak áno, samozrejme napíšte, lajkujte, odoberajte, komentujte. A tak dávajte aj tie dislajky, predsa, neviem. Ale proste všetko dokopy dávajte. A tých dislajkov radšej nedávajte. Iba trochu. To ja si tu budem naberať vodu a potom vám to hneď pôjdem vám toto hneď poukazovať. Mám tu port do pekla. Tak. Ťažím tu. Dole. A tak. Tak, tu si poviem prvú browsera. Ešte kto viete túto dobré miesto na tomto serveri, kde sú kravy alebo nejaké zvieratá proste, tak mi povedzte, lebo teraz ich strašne potrebujem. Lebo chcem si v podstate postaviť farmu. Strašne mi to laguje, ani sa mi to tu poriadne nedá ovládať. Neviem prečo, sťahoval som si, robím to cez toto, som si sťahoval Fraps a mi nejde. Neviem, niečo s tým skúsim porobiť, ale toto je už strašné. Preto chodím aj cez tento príkaz home. By som sa to nemusel otáčať, akože ide mi to v pohode. Niekedy mi to laguje aj normálne, ale
tou myškou sa mi vôbec nedá hýbať. To asi preto, že tu mám už strašne veľa tých programov aj na natáčanie, aj neviem čo všetko. Čo je? Teraz toto bude iba také krátke. Ja si toto dokončím, iba tento jeden rad. A dokončím si ho a pôjdem normálne, potom mám to iba bol. Takže ma skončím to je rýchlo, na 30 minút. Takéto faily hneď prvýkrát stávajú sa. OK, tak hovorte, aké hry by som teda komentujte, aké hry by som mohol hrať, či aj vlogy, všetko. Ja by som mohol natáčať skoro každý deň. V podstate, teraz viete, som si myslel kooperovať s Nengy, chcel som už dávnejšie začať. O tie známky. Chcem mať samé štvorky. Tak. Musím si toto s motikou si toto musím spraviť, aby mi sa išlo zasadiť. A teraz takto postupne budeme sadiť. Dobre, to stačí, idem vám to ešte poukazovať. Toto dole tiež mám, ale toto sa nic nestará, toto je hlavne iba veľmi. Povie vám nič, iba občas motikou prejdem. To som nechcel, tak hovorím tam nič, nakoniec. Teraz to problémy to vôbec nejde ani ovládať. Mám ukázať toto dole ťažím. Tuto. Tuto hore mám tiež naťaženie, tiež také dva bloky. Mám teleport, ako som už raz spomínal. Tak, môžem nastojať, aby vás na mňa všetci nešli.